So začiatkom roka na vás čakajú dva formuláre, ktoré je potrebné vyplniť, pretože majú zásadný vplyv na správny výpočet dane, ako aj na vysporiadanie daní z predchádzajúceho roka, a to 2015. Pripravili sme pre vás inštruktážne video, ktoré vám môže samotný proces vypisovania uľahčiť. Prvým formulárom je vyhlásenie k nezdaniteľnej časti základu dane. Podpisom a správnym vyplnením tohto formulára získate mesačný nárok na nezdaniteľnú časť zo základu dane, ktorá povedie k zníženiu mesačnej výšky predávku na daň. Jednoducho povedané, podpisom vyhlásenia vaša mesačná daň, ktorá je vám z mzdy zdrážaná, bude nižšia ako v prípade, keby ste toto vyhlásenie nepodpísali. Mesačný nárok na nezdaniteľnú časť v roku 2016 je čiastka 316,94 eur. Ak sú však vaše ročné príjmy vyššie ako 19 809 eur, nebudete mať nárok na plnú výšku nezdaniteľnej časti základu dane. V tomto videu vás chceme jednoduchou cestou doviesť k tomu, aby ste vyhlásenie poplatníka správne vyplnili a zároveň pochopili to, čo v ňom potvrdzujete svojím podpisom. Vyhlásenie sa podpisuje pri vzniku pracovného pomeru, a to do 30 dní od nástupu do zamestnania. Následne vám tento formulár zamestnávateľ každý rok predloží, aby ste ho podpísali na nasledovný rok a zároveň si tak uplatnili zľavu. Termín podpisu je do 31. januára. Ak vám zamestnávateľ v januári predloží formulár vyhlásenia, prosím, skontrolujte všetky údaje, ktoré ste v ňom už uviedli, či sú aktuálne a správne. V prípade, že vám každý rok zamestnávateľ predkladá nový formulár, teda prázdny, prosím, aby ste pri jeho vyplňovaní postupovali rovnako obozretne. Vo formulári sa snažíme prečítať a vyplniť všetky údaje, ktoré sú podstatné pre uznanie nezdaniteľnej časti základu dane. Časť 1. Údaje o zamestnancovi. V časti 1 je potrebné vyplniť čitateľne vaše identifikačné údaje ako priezvisko, meno, rodné číslo. V prípade, že máte štatút cudzinca, uvediete dátum narodenia, rodinný stav, adresa trvalého pobytu, vrátane vyplnenia ulice, popisného čísla obce a štátu miesta pobytu. V kolónke zamestnávateľ je potrebné vyplniť zamestnávateľa, teda jeho identifikačné údaje. V tomto bode je potrebné dbať na zvýšenú pozornosť, nakoľko vyhlásenie je možné podpísať len u jedného zamestnávateľa. Táto podmienka sa vzťahuje najmä na súbežné pracovné pomery. Vyhlásenie je možné podpísať len u jedného zamestnávateľa. V prípade, že by ste si chceli začať uplatňovať nezdaniteľnú časť základu dane u iného zamestnávateľa, je potrebné oznámiť túto skutočnosť zamestnávateľovi ABC. Časť 2. Údaje na uplatnenie nezdaniteľnej časti základu dane na daňovníka. V tejto časti sú najdôležitejšie údaje pre posúdenie a pridelenie nároku na nezdaniteľnú časť základu dane. V prvom riadku uplatňujem si nezdaniteľnú časť základu dane na daňovníka podľa paragrafu 11 odseku 2 písmeno A zákona vyznačujte krížikom, že o tento nárok máte záujem a splňujete podmienky pre uplatnenie. Krížik vyznačíte len vtedy, ak súčasne neuplatňujete nezdaniteľnú časť základu dane u iného zamestnávateľa. V druhom riadku značíte krížikom len vtedy, ak ste poberateľom dôchodku, a to buď starobného, predčasného a výsluhového dôchodku, alebo dôchodku zo zahraničného povinného poistenia. Dôchodca nemá nárok na uplatnenie nezdaniteľnej časti základu dane. Nárok na nezdaniteľnú časť však možno posúdiť z ročného hľadiska pri ročnom zúčtovaní dane. V prípade, že nie ste poberateľom dôchodku, nechajte toto políčko prázdne. Časť 3. Údaje na uplatnenie daňového bonusu. Tento bod vyplňate len vtedy, ak máte dieťa, ktoré žije s vami v jednej spoločnej domácnosti. Nárok na daňový bonus má len jeden z rodičov, preto je potrebné sa doma dohodnúť s partnerom, kto bude poberateľom tohto nároku a kto ho prizná vo vyhlásení, aby mu bol daňový bonus vo výplate zúčtovaný. Pre priznanie nároku na daňový bonus je potrebné doložiť rodný list dieťaťa a po absolvovaní povinnej školskej dochádzky, to jest po 15. roku veku dieťaťa, dokladať potvrdenie o návšteve školy. Zákon umožňuje poberať daňový bonus do 25 rokov veku dieťaťa, pričom musí byť doložené potvrdenie o návšteve školy v dennej formy.
Rodič si môže na jedno dieťa nárokovať sumu v ročnej výške 256,92 eur, mesačne čiastkou 21,41 eur. Pri viacerých deťoch sa táto čiastka kumuluje. Prosíme, aby ste doložili rodné listy detí zamestnávateľovi, ako je zamestnávateľovi oznámili, že vaše dieťa skončilo povinnú školskú dochádzku. Mnohí z vás zabudnú dodať potvrdenia alebo opomenú oznámiť skončenie dochádzky a doložiť potvrdenie. Po skončení povinnej školskej dochádzky vášho dieťaťa je potrebné každý školský rok dokladať potvrdenie o štúdiu. V prípade, že sa tak nestane, mzdová účtovníčka potom daňový bonus nemôže priznať. Preto vás chceme upozorniť na tieto najčastejšie nezrovnalosti v daňovom bonuse, s ktorými sa v praxi stretávame. V prípade, že ste sa doma dohodli, že budete uplatňovať daňový bonus vy, označite krížikom vo vyhlásení uplatňujem. Zároveň do tabuľky vyplníte údaje o vašom dieťati, meno a priezvisko s jeho dátumom narodenia. Najdôležitejšie je na záver stvrdiť toto potvrdenie svojím podpisom a najmä dátumom. Dátumy totiž zohrávajú veľmi dôležitú úlohu pri posúdení nároku na nezdaniteľnú časť v kalendárnom mesiaci alebo roku. Na druhej strane formulára si prosím všimnite tabuľku v časti 4, ktorá slúži na uvedenie zmien v priebehu roka. Sem uvádzate narodenie dieťaťa v súvislosti s uplatňovaním daňového bonusu, zmenu priezviska, zmenu v uplatňovaní vyhlásenia a všetky zmeny, ktoré majú vplyv na výpočet dane. Prosíme, aby ste nepodceňovali zmeny súvisiace s vašou osobou a bežným kalendárnym rokom a radšej všetky zmeny ohlásili zamestnávateľovi. Zmeny, ktoré sú podstatné pre zdaňovacie obdobie, sa zaznamenávajú práve do tejto tabuľky. V dolnej časti formulára, to je časť 6, a jemu prísluchajúce tabuľky slúžia pre zápisy zamestnávateľa o vydaných a vykonaných potvrdeniach súvisiacich so zúčtovanými daňami, vyžiadanými od zamestnanca. Napríklad zamestnávateľ sem uvedie dátum odovzdania potvrdenia o zdaniteľných príjmoch, dátum odovzdania dokladu o ročnom zúčtovaní daní, dátum odovzdania dokladu o poukázaní 2% z zaplatenej dane.